začneme, lebo aj vy budete mať modlitebný týždeň, aj u nás sa začína budúcu nedeľu, ale veľmi sa teším, že môžeme aj teraz ako bratia a sestry spolu spievať, spolu sa modliť a počúvať Božie slovo na jazyku našich slovenských predkov. Tak si začíname naše služby Božie v mene Boha, Otca, Syna i Ducha Svätého. Amen. Tak začíname, že spievame U Ježiši. Hneď máme na ktorej strane? 21. Ježiš, és akkor még ugye a narodjenie. Akkor a narodjenie az következik, jó? Tehát a második sor. Powstańmy, a tak śpiewajmy. Dobra, bratia a sestry, zhromaždili sme sa na tomto svetom mieste, aby sme spoločne počúvali Božie slovo a aby sme sa modlitbami a chválami utiekali k trojjedinému Pánu Bohu o pomoc a zmilovanie. Keďže sa vlastnou silou nemôžeme zbaviť svojich hriechov, volajme spoločne k Pánu Bohu týmito slovami. Všemohúci a láskavý Bože, zmiluj sa nad nami a odpusť nám naše hriechy. Pomáhaj nám, aby sme tu prežívali pravé spoločenstvo s Tebou. Upevni aj spoločenstvo medzi nami, keď ťa budeme vzývať, chváliť a velebiť. Vypočuj nás pre Ježiša Krista, nášho Pána a Spasiteľa. Amen. Pán Ježiš nás uisťuje o odpúšťajúcej Božej milosti, keď nám aj dnes hovorí: tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nezahynul, ale večný život mal každý, kto verí v Neho. Amen. Sadnime si. Teraz spievajme pieseň číslo 242.
beszél a Hospodinovi, így tesz bizonságot a Zsoltáros, a 99. Zsoltárban az Úrról. Hospodin je králom chveju sa národy, on sedí nad cherubmi, kláti sa zem. Hospodin na Sione je veľký, vyvýšený nad všetky národy. Nech chvália tvoje meno, veľké a úžasné. On je svätý, moc kráľova miluje právo. Ty si založil poriadok, ty si zaviedol právo a spravodlivosť v Jákobovi. Vyvyšujte Hospodina nášho Boha a klaňajte sa pred jeho podnožou. On je svätý. Pánu Bohu nášmu v duchu a pravde poďakujúc pomodlíme sa. Hospodine večný Pane, dobrotivý nebeský Oče, ktorý nám i svetu svoju slávu zjavuješ a svojím slovom nás oslovuješ. Ďakujeme Ti, že si splnil svoje zasľúbenia a svoju milosť si rozšíril na všetky národy zeme. Osvietil si našich predkov svetlom spásy a aj nám si daroval svetlo života, aby sme v Tvojom evanjeliu prijímali slovo milosti a pravdy a k Tebe, nášmu nebeskému kráľovi, prichádzali s darom viery, s vôňou modlitby a trpezlivej nádeje. Ty si začiatok i koniec času a dávaš príležitosť všetkým na zemi, aby ťa poznali, prijali a zvelebovali teraz i na veky vekov. Amen, amen, amen. Teraz budeme spievať pieseň číslo 248. Radosť moja, Bože,
Boha, od nášho Otca a od nášho Pána Ježiša Krista. Amen. Z úcty k slovu Božiemu povstaňa vypočujeme slova písma svätého, ktoré budú slúžiť dnes základ kázania, ktoré máme napísané v knihe proroka Izaiáša v 49. kapitole nasledovne. Počúvajte ma, ostrovy, pozorujte, ďaleké národy. Hospodin ma povolal už od života matky, od lona mojej matky myslel na moje meno. Ústami urobil akoby ostrým mečom. Ukryl ma v tôni svojej ruky. Urobil ma vyhladeným šípom. Schoval ma do svojho tulca. Riekol mi, si mojím služobníkom, Izraelom, ktorým sa oslávim. Ja som však povedal, nadarmo som sa namáhal pre ničotu a márnosť. Strávil som svoju silu, ale moje právo je u Hospodina a odmena za moju prácu je u môjho Boha. Teraz však hovorí Hospodin, ktorý si ma stvárnil za sluhu od života matky, aby som vrátil Jákoba k nemu a aby sa Izrael k nemu shromaždil. Preto som vzácny v očiach Hospodinových a môj Boh sa stal mojou silou a riekol, málo mi je, že si mi služobníkom na pozdvihnutie kmeňov Jákobových a na navrátenie zachránených Izraela. Urobím ťa svetlom národov, aby moja spása siahala až po koniec zeme. Amen. Toľko je slov písma svätého, sadnime si. Nábožné kresťanské zhromaždenie, milí bratia a milé sestry v Pánovi Ježišovi Kristovi. Teraz sme mali v piatok sviatok zjavenie Krista Pána mudrcom. A tak hovoríme, že teraz s tým sviatkom si uzavrieme vlastne v cirkvi našej tzv. Vianočný kruh. Keď mudrci idú zďaleka, aby ctili, chválili, poďakovali nášmu Hospodinu, že sa narodil Pán Ježiš Kristus, že sa stal nejaký veľký Boží zázrak. Prídu múdrci zďaleka a prinesú dary. Ešte sme na začiatku tohto roka, tak máme si položiť otázky, že aké možnosti dal a daruje nám a tohto svetu náš Hospodin, keď sa narodil náš Pán Ježiš Kristus na túto našu biednú zem. Hľadiac odpoveď na túto otázku, môžeme si skúmať náš dnešný prečítaný text. Náš Hospodin dal a daroval možnosti v osobe nášho milovaného Pána Ježiša Krista aj svetu, aj nám. Že nás milostivé oslovil, ako prorokuje už tu Izaiáš, skrze svätého Evanjelia, skrze svojho svätého Syna Ježiša Krista, tak Boh miloval svet. Počujeme každú nedeľu Evanjelium, radosnú zvesť. Náš Pán Boh, náš Hospodin oslovil tento náš svet, že svojho jednorodeného Syna dal, poslal ako svetlo sveta, ako svetlo každého národa, svetlo života, večného života. Aj potrebujeme aj dnes, lebo
máme veľkú tmu. V zime je to dosť ťažká vec, že máme kratšie dni, už skoro príde tma, ale už máme dlhšie dni, tak aj nádej dostane s týmto od nášho Boha. Svetlo znamená aj nádej, vieru, dôveru, aj nádej. Dostaneme od nášho Hospodina, keď dostaneme Pánovi Ježišovi Kristovi svetlo, tak aj s tým dostaneme aj pevnejšiu vieru, dôveru a aj nádej, čo aj potrebujeme. Jak tá jasná hviezda, ranná dobrota a pravda Pána svieti nám z rodu Jesse, spievali sme teraz. Áno, aj mudrcov sprevádzala tá hviezda, tá jasná hviezda. Videli hviezdu, ako poznáme dobre už Evangelium, že videli tú hviezdu, ktorá doviedla ich do Jeruzalema, kde sa narodil Kristus Pán. Aj my dostaneme aj teraz také hviezdy, ktoré nám pomáhajú, aby sme našli nášho Pána Ježiša Krista. A tieto hviezdy môžu byť tie slová, čo dostaneme na každý deň, že môžeme čítať Sväté písmo a dostaneme sväté slová, dostaneme živé odkaz a aj povzbudzujúce, potešujúce slová od nášho Pána Ježiša Krista. Tieto slová písma svätého môžu byť tie hviezdičky, ktoré nám pomáhajú ísť k Pánovi Ježišovi Kristovi. Náš Pán Boh oslovil nás aj očakáva od nás odpoveď na jeho oslovenie každý deň. Ako môžeme odpovedať na jeho oslovenie? Aké možnosti máme? Dostali sme možnosť na počúvanie, na venovanie pozornosť najprv nášmu Pánovi, aby sme každý deň venovali aj čas, aby sme tak začali každý deň, že sa modlíme, že čítame slovo Božie a si prosíme požehnania, milosť na tento deň, na ten istý deň a venujeme aj pozornosť jeden druhému. Sice o tom nehovorí Evangelium, ale môžeme v tom si súhlasiť, že múdrci vtedy sa prichádzali do Betlehema zďaleka po dlhej ceste a po tej ceste potrebovali aj to, aby dávali pozor nielen na hviezdičku, ale aj jeden druhému. A čo ich spojilo? Spojilo ich najprv tá túžba, že chcú nájsť narodeného Pána Ježiša Krista, ctiť a chváliť a velebiť a dať mu darčeky a postupovať, pokračovať k spoločným cieľom. Obidvaja mali teda tú túžbu, že chceli uvidieť spásu, čo dostal táto celá zem v osobe Pána Ježiša Krista od nášho Hospodina. Aj my máme vždy tú túžbu, máme si položiť otázku, aby sme videli a uvideli skrze vierou a nádejou Božie zázraky, lebo stal sa zázrak, Boží veľký zázrak vtedy v Jeruzaleme. Áno,
a spojilo ich ten spoločný cieľ, že nájsť tento narodeného, stelesneného Boží syn Pána Ježiša Krista, Božiu lásku. Slovo sa stalo telom. Počúvali sme určite aj počas týchto sviatkov Vianoc, ako svätý apoštol Ján. Čiže Pán Boh, náš Hospodin, stal sa človekom v osobe Pána Ježiša Krista, aby mohol vo všetkom nás porozumieť, pomôcť, dať nám silu, viac lásky a nádejov, čo vlastne a kedy potrebujeme. Sveté Pánové Ježišové slova nám dané na tento rok, na rok 2012. Dobre, keď aj po slovensky počujeme: dosť máš na mojej milosti, lebo moja moc sa v slabosti dokonáva. Keď počujeme správy alebo pozeráme televízor, tak počujeme, že budeme mať vždy drahší a drahší svet. Aj olej a chlebíček a všetko bude drahšie. Tak aj my sme ľudia, ako bol Pán Ježiš, a sa bojíme, že ako budeme mať z tých malých peniazov, ako dožijeme, ako prežijeme. Ale Pán Ježiš nás povzbudzuje a chce na každý deň nás povzbudiť, že dosť je jeho milosť, že my môžeme žiť a to poďakovať každodenne, že môžeme žiť z jeho nekonečnej milosti. A keď máme milosť Božiu a Kristovú milosť, tak to stačí, tak to bude dosť. Tak budeme mať všetko. Keď dostaneme milosť, tak dostaneme požehnanie, dostaneme vieru, dôveru a nádej a to stačí. Stačí nám. Dostaneme aj možnosť, aby sme dávali trošku viac pozor na tie jagajúce svetlo, čiže na Pána Ježiša Krista. A v tom svetle jasne môžeme vidieť, že ktoré sú tie body, na ktorých sa môžeme zmeniť, aby sme ešte čistejšie mohli prežiť tú božskú chvíľu, ten Boží zázrak. Môže sa stať, že je to ťažké, keď uvidíme, že máme sa zmeniť v tom a v tom, že nemáme sa báť napríklad, nemusíme mať obavy, lebo sme v Božích rukách a že on určite sa postará aj v tomto roku vo všetkom na nás, lebo miluje nás. Potrebujeme teda každodenne jeho milosť, jeho požehnanie, jeho pomoc nášho Pána a on môže sa stať našou silou, našou pomocou vo všetkom. A na záver dostaneme ešte možnosť na počúvanie, na pozorovanie na nášho Pána Ježiša Krista. Môžeme ho chváliť, obdivovať, velebiť ho celým našim srdcom. Ako múdrci doniesli dary, darčeky, aj my môžeme, teraz sme hovorili v škole s našimi deťmi práve minulý týždeň, som povedala, že
my môžeme dať ako darček nášmu Ježišovi svoje srdce, naše srdcie a našu vieru a našu dôveru a nádej, aby naše srdcia boli plné s chválami a s radosťou. Môžeme poďakovať, že sa splnili Izaiášové proroctvá. Pán Ježiš sa stal svetlom národov a Pánova spása siahala až po koniec zeme. Môžeme sa rozhodnúť, že v tento rok chceme sa rásť v milosti, v poznaní milosti nášho Pána Ježiša Krista, aby sme lepšie poznali jeho milosť, jeho nekonečnú lásku, aby sme lepšie dôverovali, aby sme väčší nádej mali a v tom posilniť. Amen. Modlíme sa. Bože milostivý, Otče, chválime ťa, že si Spasiteľa sveta zjavil aj pohanom a dal si nám poznať, že on je svetlo pohanov až do konca sveta, že on je svetlo života, večného života. Prosíme ťa, udeľ nám svojej milosti aj v tomto roku, aby sme žili, ako sa nám patrí, ako sa tebe páči, a aby sme obetovali ríce zlato viery, príjemné kadidlo modlitby a vzácnu mirhu trpezlivosti v utrpení a smrti svojmu kráľovi Ježišovi Kristovi, ktorý s tebou a s Duchom Svätým žije a kráľuje na veky vekov. Amen. Ešte máme posledný verš piesni, tak teraz si zaspievajme, ale ešte sme sa nestretli, tak ešte sme na začiatku tohto roka, tak dovolte mi, aby som zaželal vám všetkým od nášho Pána Boha požehnaný, milosti plný, naozaj milosti plný nový rok, veľa síl a zdravia, trpezlivosti a všetko, čo potrebujeme. Tak nech nás náš Pán Boh tak požehná v tomto roku. Tak teraz si zaspievame posledný verš. Pánu Bohu nášmu, v duchu a pravde poďakujúc, pomodlíme sa. Nebeský Bože, Pane neba i zeme, buď pochválený, že všetkých ľudí vedieš k poznaniu pravdy, aby boli spásení. Osvecuješ naše temnoty svetlom svojho ducha, otváraš nám srdcia a ukazuješ cestu k jasličkám nášho Spasiteľa. Vystroj nás a pridávaj cirkvi
svedkov svojho slova, ktorí by naplnení mocou Svätého Ducha, mocne zvestovali radostnú zvesť Evanjelia o Božej láske všetkému stvoreniu. Pomáhaj nám verne kráčať v tomto novom roku podľa Tvojej vôle, aby bolo oslávené a požehnané meno Tvoje sväté na veky. Amen, amen, amen. Modlíme sa. Povstaňte a príjmite si Áronovské požehnanie. Pán Boh, požehnaj a ochraňuj vás. Pán Boh, rozjasni svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh, obráť k vám svoj oblicaj a daj vám svoj časný i večný pokoj. Amen, amen, amen. Sadíme si a ešte máme piesni 3 verše si zaspievajme. Číslo 250, keď sa dostaneš na háru verše. Budeš si aj spevovať.